No a ruský pohľad rozvinul v rozhovore s Karolínou Kučerovou šéf slovensko-ruskej spoločnosti Ján Čarnogurský. Kto bol Vladimír Putin pred 10 rokmi a kto je dnes? Aké sú jeho pozície? Pred 10 rokmi bol predsedom vlády a prezidentom bol Dmitrij Medvedev. Ale nie je dôležité v tom, akú formálne funkciu zaujíma, myslím, predseda vlády alebo prezident. Politicky aj mocensky bol aj pred 10 rokmi najsilnejší Vladimír Putin. A dnes platí, že Vladimír Putin to je Rusko a Rusko je Vladimír Putin a dnešné Rusko je silnejšie ako Rusko pred 10 rokmi. Ako vnímajú komentátori v Rusku summit s Bidenom? Čo od neho očakávajú? Sú skôr skeptickí, že veľa od tohto summitu nemožno očakávať, ale hodnotia, že sa vôbec stretnú, pretože je lepšie, keď sa stretnú, ako keď sa nestretnú. Vodcovia dvoch najsilnejších, mocensky najsilnejších štátov sveta. Ale je napríklad aj známy komentátor Evgenij Satanovský v Rusku, ktorý napísal, že tento summit bude iba prieskum bez boja, a po samite možno očakávať zhoršenie, vyostrenie vzťahov Ruska a Spojených štátov. V čom budú iné vzťahy medzi veľmocami z ruského pohľadu po Donaldovi Trumpovi? Donald Trump bol taký impulzívny, ale od neho nehrozila vojna. To aj otvorene povedala, aj celá jeho politika bola taká. Pri vláde Joe Bidena dokonca vojnu nemožno vylúčiť. Možno, že aj ani nie vojnu medzi Ruskom a Spojenými štátmi, ale povedzme medzi Ruskom a Ukrajinou. Západ síce podnecuje Ukrajinu do prípadne až do vojny s Ruskom, ale otvorene povedalo, že jej nebude pomáhať. Boli sme svedkami pobúrenia zahraničia z presunu ruských vojsk k hraniciam Ukrajiny a svoju prítomnosť posilnilo na východe aj NATO. Ako čítate tieto geopolitické hry? Sú to len hry a napínanie svalov? Či sú to iba hry, alebo to nemusia byť iba hry. Ide o to, že pri takomto nahromadení vojska môže dôjsť k tomu, že tie vojska jednoducho prekročia hranicu. A to nedovolí ani Rusko. Rusko bude chrániť Donetsk aj Lugansk a samozrejme Krym. A generáli, v tomto prípade ruskí, musia počítať aj s tou horšou alternatívou. To znamená, že ku prekročeniu hraníc by z ukrajinskej strany by došlo. No a musia sa na to pripravovať. Vždy generáli na oboch stranách musia počítať s horšou alternatívou. To znamená, že áno, aj povedzme ukrajinskí generáli alebo generáli NATO mohli počítať s tým, že by prípadne aj ruské vojsko prekročilo hranicu a naviac Ukrajina nedodržiava Minské dohody, ktoré sú zatiaľ jedinou dohodou upravujúcou vzťahy medzi Ukrajinou a Donetskom a Luganskom. Napríklad prijať ústavný zákon, ktorý by zaručoval istú vnútornú samosprávu týchto častí Luganska a Donetska v rámci ukrajinského štátu, ale Ukrajina to neprijala. Veľkou témou bol v poslednom období ruský plynovod Nord Stream 2. Ide z ruskej strany skôr o biznis alebo snahu zasadiť ranu ekonomickým záujmom Washingtonu a Európskej únie? Objektívne je to aj to. Samozrejme, na prvom mieste biznis. Biznis aj v tom zmysle, že Nord Stream 2 vytlačí z Európy americkú ponuku amerického plynu, ktorý je drahší. Ale geopolitická dimenzia tohoto projektu spočíva v tom, že vlastne energeticky spojí Rusko a Nemecko, ale keď Rusko a Nemecko, tak to znamená Rusko a Európu, Európsku úniu, a vytlačí z tohto priestoru Spojené štáty. No tak to už je geopolitika.